Čaute dámy a páni, predstavujem vám vašu hrebeňovkárskú kuchyňu u nás doma na konšpiračnom byte, takže tu môžeme vidieť lokše, cesto na lokše, hrozne veľa ho je, neviem z koľko, 1,5 kg zemiakov. Tu je príprava lokší, tu sme to rozvalkali pivnovou fľašou, namúčenou na tenké cesto a tu môžete vidieť výrobu lokší. So tasty. Skvelé. Jožo, dívaj sa na to. Pozeraj, o čo prichádzaš na seminári. Ja som trochu. To je dobrotka. Co bielý cesnak? To je cesnakový dip. Cesnakový olejovo-dipová vec, ktorá bude hrozne dobrá. Dip, takzvaný diplom z vysokej školy života. Čaute.